S veľkým potešením vám predstavujeme nového dodávateľa kvalitnej obuvy v našom portfóliu značku Safety Jogger. Vytiahli sme sem na slniečko pár modelov z outdoorovej rady, ktorá sa nám liptákom pozdáva najviac. Máme tu na ukážku 3 športové modely a z toho 2 modely Taman a Dallas sú vodeodolné, s vodeodolnou membránou, ktorá udržuje vaše nohy v suchu a pohodlí aj vo vlhkom prostredí. Ďalší model je tu Santiago s trendovým dizajnom, je síce bez membrány, ale má výnimočnú priedušnosť a je určený skôr do suchého prostredia. Do mestského prostredia, ale kľudne aj na turistiku tu máme modely Steady a Street, ktoré sú vybavené membránou do mokrého prostredia. Podľa môjho názoru sa perfektne hodia na bežné nosenie, griflom a pôsobia veľmi decentne. Prečo sme sa rozhodli rozšíriť našu ponuku práve od tohto výrobcu? Zaujala nás naozaj vysoká kvalita, prepracovanie jednotlivých modelov, krásny dizajn, ale v neposlednom rade priaznivá cena. Napríklad modely Santiago alebo Taman ťa bude stáť polovičnú cenu ako veľmi podobný model od nejakej známej športovej značky. Z osobnej skúsenosti môžem povedať, že odkedy túto obuv testujem, som nenašiel nejaké negatívum, sú veľmi pohodlné a odolné. Čo ma ešte veľmi potešilo je, že som dostal k obuvi aj takéto cestovné vrecúško a ako bonus pri celoročných modeloch Steady a Street sú aj vymeniteľné vložky na zimu, ktoré odrážajú teplo smerom k nohe. Na našom e-shope si nájdete samozrejme aj pracovnú bezpečnostnú obuv od tohto výrobcu, ale predstavenie pracovnej obuvy si necháme na ďalšie videjko.